plus. Walk in the strip, she gon' make you buzz. Psycho bandit, like it's Marilyn Manson. Got the cash advancing. Predstav sa nám. Ja som Lukáš Gier z rodu Gierovcov a viete čo je halus? Že tým smerom stojí Aďo Pavlus a aj Ema Plovková naraz. Tak sa nám aspoň, že predstav do vlogu, hej, meno, priezvisko, čo robíš. Takže ja som Boris Kocúr a robím to, že mám piči. ja som Milan Vrábel. Mám rád ženy, emo ženy. Lukáš Koreň, predstav sa nám. Ja som Lukáš Koreň. A ja som tu, áno. Čo ma tak zblízka začeš? Dobrý deň. Dobrý deň, ja som Matej Skout. A... Tomáš Lehocký. Snowboardista prvej úrovne. Predstav sa nám do vlogu. Lukáš Lehocký. No, ja som Artem. Čo mám? Čaute. Predstav sa nám. Som Peter a čo mám? Ja som Emča, Sonča, Tamča. Hey Bobby. Hi Kim. You wanna go? A tešíme sa. Nesedím, behám stále na hrane, sa nezmením. Som tam, aj keď nikto neveril. Ukážem ti Bratislave, čo je Medellín. Pantle sa čuduj. Kto? Hey Bobby. Hi Kim. Priatelia, napíšte do komentu, či je viacej zaprdené mesto na Slovensku ako Ružomberok. Kto si pamätá z 9. triedy presne túto cestu? Slička. Vlogy kamerou a Petra tu máme. Peter, ukáž sa. Nachádzame sa v okrese Malino Brdo na Ski Park Bike Park a ideme sa sankovať celý týždeň. Tak stal tam Mečar. Predstav hotel. Prvýkrát poviem dole, ja sa vydrbem. Jebe se, bo ty si kedy naposledy kupoval lyže? Neskutočne sa mi nechce lyžovať. Ja som lyžoval už párkrát tento rok a stačí mi to. Jaký je vlastne vôbec Ibo zmysel života. zmysel lyžovania, kámo? Není. A dáš si ten, vieš, skúša na seba ten oný? Ešte máš šancu, že zomreš. Hej, dolameš sa, kámo. Ideš hore, len aby si sa... Možno je to o tom adrenalíne, vieš, ak ideš dole. Si rovnou šarodou. Môže byť. Alebo ako Ivo, kamo, myslíš, že by Ivo vyšlo po bruchu? Že by sa kamo usmieval. Čo? Aký máš na to názor, že my sme sa ubytovali ako prvý do zájazdu? Utekajte, kým vám nezlomím väzy, a budete utekajte. čakať. Začíname plne vybavenou kuchyňou. Izba ponúka príjemný spoločný priestor s balkónom pre rannú kávu aj večerný oddych. Na spanie tu nájdete komfortnú manželskú posteľ aj praktickú poschodovú. A na záver moderne zariadená kúpeľňa, ktorá dotvára celkový komfort tohto priestoru. Budete priatelia, samozrejme žiadny alkohol so sebou nemáme. Mám aj termostat. Chalani, ako sa vám páči u nás zatiaľ? Epické. Čo to máš, starý? To sú naši čipsy? Nie, to sme si dojesli. A nejdete u nás pozerať Netflix, hádam. No ale čakáme, tuto keď sa jebe na postuje, tak ono sa môže pozerať. Ja myslím, že to nejde. Ukáž ho. Takže ahojte priatelia, prihovárame sa vám už z izby. Svách bol neskutočne zamrznutý, ale že naozaj. Máme na izbách teraz trochu chill, čakáme na večeru, ktorú vám samozrejme ukážem. No a zatiaľ sa s vami lúčim.
No, dobre upečené, dobre okorenené. Konzistencia nejaká? 90 no. Super. Určite môže byť, dobre? Tak to super. Zemiaky ešte. Zemiačky s kašou, počkaj, som to čakal. A nejaký malý to pripravil. No, posolené. Zemiaky máš rád 7-8. Super, dobre, tak sa na to podívame. Dobre, Gier. Druhé jedlo hodné. Suché, šľadečka je dobrá, tak bude kupovaná asi. Je, máte málo džemu, nech sa dostane ku džemu. A už čo tam? Prečo máš 2 porcie, bracho? No, môj kamarát mi giftoval. Videl, že to máme. Počkaj, už máme džemu, hej, tak to vyzerá. Hej. OK. No. Dneska by to chvíľa viacej, ale tak. Dám to musím, je to v pohode. Super. Dám to musím. A jo. Hey, so come get this. Hey, man, it's like 5 a.m. I'm still rolling. Think I won't shoot cause my shirt deep cut. Tell him he don't know me. Tell that nigga pipe down, hey, pipe down. Tell your homie pipe down, hey, pipe down. Bitch, I'm so that I'm lonely. Bitch, please take me home. Be really so, but I'll be Casper in the morning. Cocaine cowboy, bitch, I'm Michael Irvin. Call him off my bitch phone. He block me, he won't serve me. I pennies in that purse. Is that Zachráni! Počkaj! Zachráni! Teraz sa zamilujem konečne. Girlfriend? Tak to povie girlfriend, kámo. Preklad ide. Oni má meno v trojo. Má Zero Night mal. Ale však nemá ani srdce, tak nemôže. Nemôže iba krekli šíri. Ale čo keď to nejaký kámo uvedbeš také jebalo. Nejaké ránku. Ja vám dám toto. A to jak spravili kámo? Tak to je ten oný. To vyzerá divne dosť. Čo? Som tancoval, hej, halo. Hore ruky! Zase prvá EA. Čo si dostal z matematiky? Počkaj, daj pokoj s tou matematikou. Čo si dostal? Nerieš matematiku, do piče, ideme sa lyžovať. Mi ten mobil. Piče. Zamilovaný na lyžiarskom, dívajte ho. Čo si taký dobitý na výku, to s kým si sa pil? Ja čo ti jebe? Počkaj, hej, ja som sa holil, hej, tu a on už to bol, ja som dlho holil aj tu, potom som išiel sem, som mal také chlúbky. Tak si to zapalil, hej? To bude sa veci, čo sa nikdy nestalo. Počkaj, Ja som proste sa holil, on som bol si strašne a ja som vieš tak, au! No tak ešte raz som si au! No ešte au! Chápeš, no? Čo, to som... Nie, ja mu verím, kamo, ja už mu verím. Ale asi si už na tom dávam pozor, to budem dávať. Čo? Kolegate, ideme v slipoch. A čo ty s týmto urobíš? Kamo, máš slipy, to je jedno. Ty máš kamo, ja že si nemáš. Tak nech si daj Oliver a bude vyriešené. Dobre. Dávaj. Vieš, ako mám dopočiť to víč? Čakaj!
kokot! A ty máš čierne. Dopíšte pani von! Už zmiznite, za 10 minút ide kontrola. Ešte nie, tak máme 9 minút možno. To je, tu bude veľa kontentu. Content, brat. Content. Do slípov! To je ono, cháni, dobre. Nabudím ťa. Kokot, aj ty do slipov. To sa nerá. Tak všetci do slipov. Aj ty choď do slipov, bracho. Prečo? Lebo si vyzlečený. 964, ale? Áno, aj Oliver. Ja mám sivé trenky, ja mám do... No a čo, však už to nie sú baví. Pustíte tam... Rozhodca, počkaj, pustíš tam Swingers party. Poďte si porovnať brádavky, že kto ich má krajšie. Počkaj. Ja mám také mekučké. No neviem. No, ja mám také pyramídy, bracho. A tebe stoja, kamo, on je nadržaný. Počkaj, ešte Olivero. Dobre páni, v jednom rohu Milan Vrábel. Čo je? To je ono, kto je ten... Dobre páni, teraz sa rozhodne, kto je ten dobrý. Hráte! Round 1. Fight! Zapodáme hejho, mícháme mařeny, kurvy co nechcou, napálíme pěstí. Od rána do noci, furt jenom přemýšlím, kde jsi mi vzal. Fight! Nějaké děvce zvoní, řetězy za pasem, za malou chvíli do ní budu bušit lopasem. Tak zadrbeme hejho, krátíme mařeny a ty, co nejdou, vyrou jen pěstí, zase do nich vejdou, mají řítě stažený, já pořád nevím, odkud já tu couru znám. Podchodem kost, zůmu na kokot, my pícháme líp než celé včelí roj. Prdeli je tma a ona sperma jí, teď na mě čumí jako piča. Tak ako sa vám robí tím novým Robertkem. Odkiaľ? My sa máme radi. Prejavujú si vzájomnú lásku, to nevadí. Porobíme si prirodzene. Ešte není dosť... Toto dohráme aj dobre. 5 minút. Nejdeš si s nami zahrať? Ale bez trička. Tiško. Dobre, time out. Znova. Sorry, bro. Do 3. Round 3. Hraj. Ježiš! Ježiš, koco, bojuj! Poď. Čisto, chalani, čisto. Á, máme víťaza! To je ona, dobre. Super. Bol to dobrý zápas, vyrovnané to bolo, ale bohužiaľ lepší zvíťazí Milan Vrábel! Povedz mi, kto povie. Victory dance, victory cool. To sa mi ľúbi, to je športovstvo toto, dobrá. Športovstvo, čo je to za slovo, že športovstvo? Nové, športovstvo. Pogratulujem, víťazov. Choď už domov, kámo, či domov, nájsť. Nemám veci ešte, dobre pískať. Nemám veci, chlapci. Berte si všetko, zmizíte.
Hello vlog, hello. Krásne dobré ránko priatelia, prihovorám sa k vám 17. februára 7:20. Už sme hore tak 20 minút. Učitelia vymysleli takú blbosť, že sa o 7 ráno máme nastúpiť pred hotel, že si spravíme rozcvičku. Bobo so Šimonom napríklad vôbec neprišli, máme 10 minút do raňajok a ja vás na ne samozrejme zoberiem. Včera večer po tom veľkolepom fajte som už ani nič nestihol natočiť, pretože šli sme spať hneď. Oni bracho natáčam. Otvorte mi to. Párečky. To sú budú zhrať. Ukáme, čo tam jenom naložili. Anglické čo je. Dáš ne? Čo chceš, kamo? Čo chceš, ten chceš? Čo? Taste podľa koreňa, to je úplne hnusné, vydržíš tam si. Hej, to je úplne sladké. Konzistencia aká? Kamo, teraz sa bojím. Ja si to vypil, to Takú pečenka rozmixovaná. Dávaj, dávaj. Ja si tam plnú lyžičku do huby, ty kokos. A tu prišiel. Čo je puding s rybezlami? Nie, to pečenka. Pečenka? To je pečenka. Nemôže to byť pečenka. Radšej by si zhodol masláko. Ja sa dobí. A však to nevyzerá nejak pečenka, to vyzerá čisto jak puding. Vážne tá pečenka. No dávaj. A tie rybezle sú kyslé. Čo? No ja som sa skoro jak povracal. Neboj sa toho, veď. A ja ale. A je normálne, že zase dá celý. Nie to až také hrozné, ale... A on si dávajú potom kusíce ten bežo. Či to je váš? Dobre, teraz ten... Kámo, každou Káni, povie. Fakt, kámo. Ďalší. Kášek urobil to Dominik Hašak. Vykaškaj si celú lyžičku do úst. Riadny pomáš. Dá si doma aj Ale ja mám ešte klobásy potom, ale som sa nedobil. Prečo to slané? Ja som sa dodúsal. Takže ahojte priatelia, práve sme sa s chalami vrátili zo svahu. Svah bol dneska v oveľa lepšej kondícii ako včera, dneska to bola aj väčšia sranda, pretože nás... Áno, natoč mi penis! Míšo sa nám tu v pozadí prezlieka, ale tak to nám nevadí vo vlogovaní. Musíme si splniť svoje vlogerské povinnosti, samozrejme. Môžem dať kameru, ako sa budeš prichovať, kamo? Priatelia, už sa rútim na obed. Máme trošku opozdenie, ale tak dúfam, že nám Gier všetko nezjedol. Asi hej. Uvidíme. Zase. Takže je dobrá, horúca, ochutná dobre, slá dobre. Takých 90%. Môže byť. Dobre, zatiaľ prvé jedlo. Dobre. A... Nemá nič bezle. Aký máš zatiaľ názor na tento lyžiarsky? Že lyžiarsky, lyžiarsky je dobrý, sáhne na hovno, nelúbi sa mi. Ideme do parku,
ideme skákať, ideme sa rozbiť. Ideme to celé natočiť. Ideme to celé natočiť, ak sa rozbijeme a o tom ideme. Okay. Can't hear ya, gotta speak up. Turn the bass up, roll the speaker. Turn the bass up, roll the speaker. Turn the bass up, roll the speaker. Gone pro, cracked out like a teacup. She shaking her ass like a seizure. Sick and tired, man, I'm fed up. Book a flight to Ella. I know you been looking for me, you know I'ma get up. Really feel the stress, no, I really feel the pressure. I know you couldn't do it, but I do it, it's a pleasure. It's a pleasure. I know you couldn't do it, but I do it, it's a pleasure. It's a pleasure. I know you couldn't do it, but I do it, it's a pleasure. I know you couldn't do it, but I do it, it's a Vedeli by ste ich nakresliť po dorise? Asi. Určite. Jasné. Sport. Sledovateľov, poprosím odber a like a komentár, ako sa vám páčili naše zážitky. Čo máš dneska vo vlasoch, kamoško? Nemám nič. Divine, použite zľavový kód LAŠIK10 na Pavda na vás. Teraz, presne toto, ako teraz vidíte na obrazovke. Ten... som to začaroval. Kritikuj koment. Dobre. Dobre, čakáme na tvoje. Nedočkajte sa jesť. Vedejte, dobre, takže... No poďme. OK, tak To mi pripomína niečo z detstva. Plastelinu, veď nie, čas. Cenu som si pre vás pripravil moje banány s nápisom Marko, ktoré mi mama podpísala, aby mi ich súrodenci nezjedli. 3 vstupenky, že nemusíte ísť na zajtrajšiu rozcvičku o 7 ráno. Ja si myslím, že to je dosť dobrá motivácia na to, aby ste sa všetci snažili naozaj. Napiť! Šaty odhoď preč! Ešte 20 za nich! Zatiaľ tu boli iba chalani a vy dobre viete, čo to znamená. Oliver, je tu ešte nejaká jedna baba, alebo dokonca aj žena v tejto miestnosti? Pani učiteľka! Otázku, je tu ešte nejaká jedna žena, ktorá možno nie je v miestnosti, ale je niekde na chodbe napríklad. Zdravotnička! Veľký pozor, Friday night, do it all! Bobo, aký máš na to názor? Je taká zvláštna, jedu kvet, tak požičaj mi nádej, dvakrát ti ju vrátim z prívolek. No tak požičaj mi nádej, dvakrát ti ju vrátim späť. Tam sa vás opýtam, máte už na dnes dosť, alebo chcete ešte jednu, dve pesničky? Odkiaľ sa poznáme, nikomu nepoviem, klasický hamblivák, smeje sa očami, má si tu nálady a tak pod mami, chcete to ísť s Beatínom na výkone do vody. Najprv sa pošlie, škoda, že je iba vymyslená. Škoda, že je iba vymyslená. Ja keď som sa vás pýtal, či chcete ešte jednu alebo dve pesničky, tak som spomenul aj tie dve pesničky. Chcete ešte jednu pesničku? Vedeli by ste spraviť nejaký obrovský potles pre moju mamu?
Ja si myslím, že môžeme dať aj 4 ďalšie vstupy. Čo poviete? Ale si červa! Mám fyzická obáva! Najkrajší hairstyle! Najkrajší hairstyle! Ktorý z nich je najlepšie výžďan chalani? Všetci nás stojí, samozrejme sa v záruku, nevykladať, že si po 10. hodine. Žiadne auto, žiadne navýkové látky, žiadny nikotín. No a ja by som to už teda rozpustil, tak dovidenia, vidíme sa možno až zajtra, teda, hej? Alebo zajtra s vami. Moderátor do piče. Majte sa. Cháni, toto ste zabili, čo vám drbe, fú, tak toto bolo moc. To zerem na vás. Ja vám nechám. Čo dieve? Sorry na to, kámo, toto bolo extrém. Ani guľu. Divine. Lašek 10. Tuto na obrazovke už druhýkrát ukazujeme. Tuto na obrazovke takto veľké začarujem a je to tam. Tak poďme. Poďme na 6. poschodie, tam strašne nebolo. Ja furt cítim tú rybu, ja som si myslel, že budeme jesť proste rybu a dali nám hovädzie mäso. Ale hovädzie mäso nie je ako ryba. Nie, to je... Ja som si myslel, že fakt budeme mať lososa zo zemia. Hej, ono to vonia ako hovädzie mäso a zrazu. Ja ono to vonia ako ryba a je to hovädzie mäso. Akože kuchár, dobrý. Ale na čo nám dali... Ja viem, ale na čo nám dali studené hovadzie mäso? Na 6. Prečo ideme na 6, keď chceme ísť na jednotku za chalmi? Ideme sa kúknúť na 6, tam sme ešte neboli. Dobre, tak poďme. A tam breakdance. Mám dať stojku v elevátori. Elevátor? Elevator. Ako sa to povie po slovensky? Počkaj, bracho, natáčam toto. Nevidíš? Ako sa to povie? To sa nemôže fajčiť, Maro! Ako sa povie elevátor po slovensky? Výťah. Výťah, tak je to pesnička. Počkaj. Dobre, to by som nedal, kámo. Dobre, ideš prvý, a nie prvý na 6. Mama. Oni hovoria rýžové hovno, tie deti, poďme ich prek. Počkaj, jak sa to volalo? Rýžový sloník. Rúžová záhrada. Decká, chcete hrať rúžovú záhradu? Petra, nie. Počkaj, toto je štvrtá po schode, baba Kocúr. Je tam niekto? Poďme sa pozrieť. Tajné, klopanie. Oh shit! Nevadí. Už je predohrať, vieš? Content! Zlomiť prska. Čo ste robili? Čo sa robí, chalani? Blahu sme robili. A ideme wrestlovať teda? Nie, poďte už, ideme sa. Tak ale ešte to je v pohode. Ešte to je v pohode, kámo. Ideme sa tu posil. Čo ste z toho spravili? Je v pohode. To už bolo. Normálne to sú pripravení na boj, či ako to? To je iba tribuna. Iba pozdravenia. Idem číkať, môžem si to zobrať? Kľudne. Dobrý deň. Toto je iba prank, nejdem číkať.
No zaujímavá kúpetka, dobre. Smrdí to tu. Smrdí. Čo je? Okay. Blacked out like a phantom. Your phone keeps having a tantrum. You won't boy got the party. This song your national anthem. Fuck gold, I'm platinum. My bro sippers on magnums. Got girls flocking all over 'cause I'm young, lit and I'm handsome. Jak máš chrbtica, ty kokot. Tam sa na to nevystí. To je ergonomické, to máš ergonomické. Drugs and girls come later in the end, it's all a distraction. Okay. My girl's on my back like why you smoked before. Hypocrite stress, turn it to a coke whore. Kate Moss fame, and my bitches need their own. Ideme si to rozdať? Poďte si to rozdať. Round 1. Ľudia mi hovoria, že repujem kurva dobre. Ona mi hovorí, že ujebe kurva dobre. Jedna blond, jedna bruneta, chce mi gobe. Začne si mi nesať, skončím kedy povie. Si nepamätám, kde som bol. Ráno sa nemám veňu host. Mám zlosť, Vicky bad bros, bad bitches. Vyšiel som večerom, sa nevrátim domov. Ľudia mi hovoria, že repujem kurva dobre. Ona mi hovorí, že ujebe kurva dobre. Jedna blond, jedna bruneta, chce mi gobe. Začne si mi nesať, skončím kedy povie. Si nepamätám, kde som bol. Ráno sa nemám veňu host. Mám zlosť, Vicky bad bros, bad bitches. Vyšiel som večerom, sa nevrátim domov. Sino repujem a ešte silnejšie jebem. Za jeden večer tvoju výplatu prejebem. Som tu nič, čo sedeli roky a nie jeden. Tam ťa neskončíš, kufriky my pijeme. Som prepojený pre Oktagon lyžiarsky, SPŠS, vyhráva Oliver! Brate mojich zápánkách by si nevydržal ani jednu hodinu, ver mi. Zlomím ti sánku, tvoje kurve chrbát, moje vykonávajú tresty. Pár tisíc pusím, keď som bored, je to gore, čo žijem. Chodia mi listy z basy, pri mne je môj brat, čo peťku odsedel. Na Slovensku po Palermovi ja som gangsta rap, kým dýcham a stojím i kokot neprestanem. Som maska pa dávno som má piť base. Si mysleli, že ma zavrú, brate, to asi ne. Som živý príklad toho, že čo je rap, to nechce. Celé Európe mám problémy, nemám keď je problém, tak nemám problém. Ľudia mi hovoria, že repujem kurva dobre. Ona mi hovorí, že ujebe kurva dobre. Jedna blond, jedna bruneta, chce mi gobe. Začne si mi nesať, skončím kedy povie. Si nepamätám, kde som bol. Ráno sa nemám veňu host. Mám zlosť, Vicky bad bros, bad bitches. Vyšiel som večerom, sa nevrátim domov. Ľudia mi hovoria, že repujem kurva dobre. Ona mi hovorí, že ujebe kurva dobre. Jedna blond, jedna bruneta, chce mi gobe. Začne si mi nesať, skončím kedy povie. Si nepamätám, kde som bol. Ráno sa nemám veňu host. Mám zlosť, Vicky bad bros. Víťaz, Marko! Ruky, cháni. Nie, ty vypál. Stále dole vody, neje dobré, neje vata. Nechcú to na hlave, keby bol nejaký fuck up. Chceš ma porobiť, more dať to skús. Ako robiť deň, zvuk za zvuk. Nedá sa to vymeniť kús za kús. Keď to dole peš, je to už na fús. Ľubia nás čú, ale obe ma ľúbia. Teraz ide z úst, vidím šupy jak rúžať. Dobegła susedka mi povedala, že tu Danko veľmi nekričte, už potichšie sa rozprávať. No, my pozeráme futbal. Nechcete vedieť. Tam fakt niekto bývaš, že my sme nič nevidíš. Dobre skryšené. Might as fucking well. Baby, používaš Divine? Ešte nie, ale rada ho spoznám. No, takže, tuto máme zľavový kód Lašek 10, môžete si kúpiť 10% zľava, tuto to začarujeme, tuto zľavový kód, pekne. A divákom tiež ukážeme, tuto zľavový kód začarujeme, Lašek 10, pripomínam 10% zľava na Divine Puder. Might as well. Might as fuck.
Milí priatelia, pre nás sa lyžiarsky dnes skončil. Našli nám totižto s Bobom alkohol a vyhodili nás oboch. Takže, milí diváci, tuto sme na lanovke, prvýkrát bez Marka Dola. Smutné to časy. Tuto s Lehockým a s Červenom máme pivka. Takže, milí diváci, tuto sme išli cez les teraz s týmito chalanmi krásnymi. Mŕtva veverička. Mŕtva veverička, presne tak. A dostali sme sa, no neviem, jak to ukážem. Tuto sme sa dostali, von zo svahu, tu je taká pekná lúka. Ukáž ho, jak nešiel. Ukáž ho. Peťo. On nešiel, slábikus. No a úplne mekučký sneh. Úplne perfektne si myslím. Dobre, takže diváci, išli sme niekde úplne do p*** teraz. Je tu hmla jak Nevieme, kde sme, ale tak ideme explorovať, no. Je na snowboarde, takže sa nebije. Som sa. Tak je tu sneh kamo. Ale fakt. Posledný deň, no, prvá jazda posledného dňa, presne tak. A neviem, ako to cítime dneska. No stav, všetci sú rozbití, ale podľa mňa sa budeme baviť. Zas to príde, dáme freeride a zas to bude pekne. Tak, to je super. Presne tak. Akože u nás v Kubena 40 stupňov horúčka, do nemocnice by som ho poslal, ty kokot. Ja mám len kašel, akože nemám horúčku a gier. Jemu sa nechcel. Takže diváci, sme v autobuse, ideme domov, všetci sme rozjetaní jak dogy. 14 z nás Ečkarov odišli, sme tu už iba 10. Je to v piči. 14 z nás chytili za alkohol. Aj Mara, preto si není. A to všetci dvojky zo správania. Akože, to som nevedel, že sa vôbec dá. Že 14 z triedy môžu zostať dvojky zo správania, ale tak neriešime sa. Našťastie, že nás nechytili. Užili sme si to. Aj tí, čo tu nie sú, aj tí, čo museli ísť domov. To si všetko. Pull the walk out the pantry. Take a sip and I'm dancing. She bought play like a pan B. She lit like a candle. Booted up in the car seat. Hold a nigga for rent. Toto bude iné. Markov vlog, máte sa tešiť. Dal som Markovi poslednú šancu, nech to nepokazí. Markov vlog, to bude teda bomba. No môžeme. Čo si dostal s matikami? Počkaj, daj pokoj s tou matematikou. Čo si dostal? Nerieš matematiku, do piči, ideme sa lyžovať. Tak. Zapni si spreda. Počkaj, zapni. Čo?